Za chvíľu je pol štvrtej, aby sme sa nejako rozhodli, že sa ideme otúžiť. Vonku je asi okolo minus 4-5 stupňov. No a pomaly kráčame k vode. Ideme do tečúcej rieky. Boli sme tam aj cez víkend. Tak teraz ideme znova. Ideme využiť ten voľný čas, čo máme, a ďalší záber asi urobíme, keď budeme vchádzať do vody, aby ste mohli vidieť, ako to prežívame. Ak vôjdeme. Lienka sa psychicky pripravuje na studenú vodu. Vlastne tady to budeme vchádzať. A tam je taká celkom fajná hlbočina, tak tam si sadneme. Dúfam, že mi to baterka vydrží a nevybije sa od tej zimy. No, tak ja už som povyzliekaný. Lienka sa tiež už dáva dokopy a už pomaly vchádzam do vody. No. Chladná. Chcem vydržať aspoň minútu, keďže je taká chladná tá voda. Ak sa mi vybije baterka, tak dúfam, že bude nejaký schopný záber. Dobre, idem na to. Sa musím niekde postaviť, fajne. Takže takto vyzerá okolie. Dobre, idem sa ponoriť. Čaká sa, rozdýcham. Dobre, idem na to. Takže takto, keď vojdete do vody, nepúďte v krči, ale pekne sa vydýchajte. A už aj Lienka vchádza. Pozriem, či mi to kameruje. Dobre. V kľude si dýchajte. Nerobte paniku, nech sa vám to telo ukľudní. Nerobte to na silu, buďte v vode iba koľko vám telo dovolí, aby ste to neprehnali, aby ste neprechladli. Mne už za chvíľku bude končiť prvá minúta. No a pôjdem hore, ešte sa poobliekam, trošku si zacvičím, nech sa zohriem. A keďže je tá voda taká chladná, tak teraz to nepreháňame, že chodíme tak na minútu, maximálne 3, a vyjdeme vonku, lebo potom nás ešte čaká nejakých 15-20 minút chôdze domov. Dobre, ja už mám minútu a idem von. Mám celotelovú akupunktúru. Príjemné. No, bála som sa toho, ale je to príjemné. Už budem mať minútku, však? Hej, už máš aj tie minútky. Môžeš kľude ísť. Takže stačí. Nebudeme to preháňať. A na Maximku už pôjdeme. Filipko sa už oblieka. Pucky. No už kráčame domov, musíme trošku zrýchliť tempo, lebo ja som si nezobral rukavice a trošku mi mrznú ruky, tak si ich potrebujem zahriať. No a takto chodíme s Lienkou sa otužovať, niečo robiť pre svoje zdravie, čiže opäť sa vidíme pri natáčaní ďalšieho videa. Neviem, či buď pri otužovaní, alebo keď pôjdem do lesa niečo natočiť. Majte sa.